Tak ten prvý gól, tam viac menej nikto necel nie pred bránou. Bola to síce strela nad betón po dirážačku, ale stáva sa aj to, že má gól má slabšiu chvíľku, takže ja som na jednej strane rád, že to spadlo a pomohlo to nejakým spôsobom tým trom bodom k víťazstvu. Ja si myslím, že každý, kto sleduje hokej, tak vidí, že tá liga sa asi každým rokom viac vyrovnáva a nie je tu už jeden alebo dva, traja kandidáti na titul, ale rovno by som ich asi 8 našiel bez problémov, takže či už to je Chomutov, Vary majú vynikajúce mužstvo takisto, takže z toho, že nezískali ešte ani bod, neznamená, že hrajú špatný hokej a musím teda pochváliť to mužstvo, ja hralo výborne a mali sme od začiatku s nimi veľké problémy, ale ja som rád, že sme to zvládli a bohužiaľ aj také zápasy sú, ktoré sú vydreté a dneska zrovna taký zápas bol, takže hovorím, 3 body sú doma, to je podstata a teraz sa musím pripravať na ďalší zápas vonku v Litvinove.